Výnimočný koncert výnimočnej legendy. Infinity Group SK, GMT Projekt a generálny partner Lumasek vás pozývajú na exkluzívny koncert akustického turné Elan v divadle. 1. decembra v Púchove, 2. v Humennom a 3. v Košiciach zazniejú rokmi overené hity vo famóznych verziách. Doprajte blízkym i sebe čarovný darček. Akustický koncert Elánu. Viac aj o zľavách na www.ticketportal.sk. Elán 2015. Zažijete neopakovateľné. Výnimočný koncert výnimočnej legendy. Infinity Group SK, GMT Projekt a generálny partner Lumasek vás pozývajú na exkluzívny koncert akustického turné Elan v divadle. 1. decembra v Púchove, 2. v Humennom a 3. v Košiciach zazniejú rokmi overené hity vo famóznych verziách. Doprajte blízkym i sebe čarovný darček. Akustický koncert Elánu. Viac aj o zľavách na www.ticketportal.sk. Elán 2015. Zažijete neopakovateľné. Po 30 minútach súboja 10. kola najvyššej slovenskej hokejbalovej súťaže medzi Svidníkom a Vrútkami stále čakáme na úvodný presný zásah zápasu. Po 30 minútach stav nerozhodný 0-0, a to napriek tomu, že majú domáci doteraz na svojom konte už 7 dvojminútových trestov. Hostia od Martina 4. Napriek tomu, že pomerne dosť presilových hier sme videli už v tomto zápase, napriek tomu sa stále, ako sa hovorí, nevlnila sieť, alebo nevlnili siete. A ďalšie vylúčenie. Mám taký dojem, že za bránenie v hre pôjde na trestnú lavicu Martin Hopkovič. Osmi. Dvojminútový trest na strane domácich, takže to všetko iba zdupľuje myšlienky, ktorými som začal náš priamy prenos z tretej tretiny zápasu.
žiaden gól. Množstvo trestných minút na jednej aj na druhej strane, ale stále Svidnický štadión zatiaľ neburácal, ani nesmútil. Či už po gole v sieti Vrútok, alebo po gole v domácej sieti. Tak, uvidíme, ako to bude na sledujúcej presilovke. Možnosť pre hosti otvoriť golový účet zápasu sa práve začala. Čas 0:21 tretej tretine je vylúčený na strane domáci, vylúčeným hráčom je s číslom 31 Martin Hopkovič. Filo. 2 minúty menší trest za nedovolené bránenie. Strela Fila, ale nepresná. Tomáš Rutkaj. Tak, Svidnícky fanúšikovia teraz pozbudzujú svoj tým. Veľa nechybalo, aby okuliar sa ocitol v samostatnom majazde, ale... Znova okuliar o niekoľko sekúnd na to v najväčšej príležitosti zápasu. Loptička sa ocitla niekde pod ľavým betónom brankára Vachnu. Niekoľko desiatok milimetrov pred čiarou. Takže ešte minúta a 11 sekúnd pre Martina Hopkoviča, stále bezgólový stav 0-0. Barna loptičku neodpálil. Majú Filo, ktorý zostal na ihrisku. Rovnako Rutkaj, takže celá formácia Vrútok ostala na ihrisku s jednoznačným úmyslom prelomiť konečne zo strany hosti prekliatie pri zakončení. Rutkaj sa nakoniec rozhodol prihrávať Filovi. Znova betón brankára Vachnu, ktorý je bez pochyby mužom číslo 1 v dnešnom zápase. Uvidíme, ako to bude po tejto situácii. Ani z tohto nebol gól. Obrovská možnosť hostí. Nie je to gól. Domáci hrajú s 5 hráčmi. Domáci už v plnom počte. No a Sála takto odpálil loptičku aj za cenu zakázaného uvoľnenia až k brankárovi Bolibruchovi, ale toto boli zatiaľ najkrušnejšie 2 minúty, aké sme doteraz videli v dnešnom zápase počas presilových hier. A v hokeji sa tomu hovorí, že ako keby ľad horel pred brankárom v prípade hokejbalu. Je to asfalt. No, každopádne, povedzme si to ako chceme, ale stále platí jedno, že gól sme zatiaľ tu GMT Projekt Aréne nevideli. Napriek tomu si dovolím tvrdiť a vy so mnou budete súhlasiť, že sledujeme veľmi, veľmi zaujímavé stretnutie. Uvidíme, ako to bude po tejto možnosti hostujúceho celku. Paťo Mitra nakoniec ide do protiútoku. Aj s Balážom. Ale domáci museli pribrzdiť. Jankovok. Baláš. Neprešiel cez Borsíka. Stále Borsík. Znova Vachna. Na dvakrát. A už tam čosi sa aj melie. Znova je tam Mišo Koma. Toď nedaleko v Prešove v piatkovom zápase hokejovom sme videli zaujímavú pesnú vložku medzi domácim Nitrianským a hostujúcim Gutovom v zápase Prešov Nové Zámky. No verme, že až takto
to tu vo Svidníku nedopadne. Samozrejme, emócie pracujú. Nejaké tie štuchnutia patria k tomuto kontaktnému športu. Tak, chlapci, hrajme hokejbal. Váchna teraz. Aj za pomoci jedného zo spoluhráčov si opravuje výstroj. Boli v strednom pásme. Na ihrisku so 14-kou David Babinský, ktorý veľa príležitostí nedostáva v dnešnom zápase. Teraz vylúčenie na strane hostí. Nedovolené bránenie pre rozčuľujúceho sa Martina Lihana. Štefan Džupina. Hopkovič, stále Martin Hopkovič. Loptička pod pravým betónom brankára, boli bruchami sa na situáciu na domácu možnosť. Pozrieme ešte raz. Štefan. Rašman. Štefan. Džupina. Oščipovský, Džupina. Rašman, perfektná, parádna, biliardová akcia, využitá presilová hra domáceho celku. V 5. minúte 3. tretiny hráč číslom 30 otvára gólový účet. Po dvoch bezgólových 15 minútovkách sa veľnila sieť po prvýkrát v dnešnom zápase za brankárom Matejom Holibruchom. Séria nevyužitých presilových hrier, či už na jednej alebo na druhej strane, sa pred malou chvíľou skončila. Svidník vedie 1-0, súboj 6. s tretím. Celkom tabuľky priklonili na svoju stranu pred malou chvíľou domáci hokejbalisti. Uvidíme, ako budú odpovedať hostia. Strela z jednej. Palil Hlaváč, trafil iba domáceho Mira Sálu. Asistencie 12 Filip Oščipovský, 10 Martin Džupina, aktuálny stav HBK Lajom Svidník. Kometa v ruky 0. Teraz pred malou chvíľou Patrik Mitra bolestivo zasiahnutý do stehna. Takže trest Martina Lihana vyšiel hostujúcich hráčov poriadne draho.
prípade, že by sa domácim Levom podarilo dnes naplno bodovať, dokázali by preskočiť v tabulke Vrútky, pretože aktuálne strácajú na tohto supera 2 body, na svojom konte majú, ich majú 14, kým Vrútky 16. Zavácky, prihrávka backendom, zakončoval Antal a loptička skáckala po hornej žrtke brankára brány, brankára Bolibrucha. Znova Antal. Bolibruch na dvakrát. Tak, sami ste videli, GMT Projekt Arena mohla pred malou chvíľou burácať po druhýkrát. Obrovské šťastie mali hostia. Lenže rovnaké mali v prvej tretine aj domáci, pretože ich gólmana Ľubomíra Vachnu v jednom prípade zachránila ľava žrť. Filo a Hopkovič. Stále Martin Hopkovič. Štefan. Džupina. Rašman. Prišiel o loptičku. Strela z jaľky. Pálil Tomáš Rutkaj. Pekne. Rašman. Na pravú stranu na Štefana, ale dosť krkolomná prihrávka to bola. Tomáš Rutkaj. Ale trafil iba okuliara vlastného spoluhráča. Tak, už sa to znova melie. Čo k tomu dodať? V zápase sa už viackrát iskrylo. Tak, viníci. Zrejme. Neobídu bez trestov. Zápasnícke vložky nám predviedli Janko Vok na domácej strane a aj Patrik Mitra bol dosť aktívny. Na strane hostí zdá sa mi, že Patrik Holbus bol jedným z tých, ktorí sa zapojili do bitky. Thank you.
bol. Tak, rozhodcovia mali plné ruky a mysle práce až na toľko, že zabudli prísť. Tak, sami ste si asi domysleli, čo som začal hovoriť myšlienku o tom, že rozhodcovia mali plné ruky a mysle práce natoľko, že zabudli prísť zahlásiť tresty na... Zabudli prísť nahlásiť tresty trestomeračom a časomeračom. Takže sledujeme hru 5 proti 4, čiže presilovú hru domáceho celku. Džupina a brankár Bolibruch. 8. minúta tretej tretiny a my sa pozeráme na záver domácej akcie pri presilovej hre. Džupina. Štefan. Oščipovský. Džupinová strela, gól! 2-0! Ďalšia využitá presilová hra. Na jej konci Martin Džupina a jeho nechytateľný projektil. Svidník, Vrútky, 2-0. Osma minúta tretej tretiny, 2-0, autori gólov Rašman a Džupina. Asistencie 15, Branislav Štefan, 12, Filip Oščipovský, aktuálny stav HBK Lion Svíti, Dometa Vrútky. Gól! Ličák, 3-0. Ešte raz. Tretia loptička. V sieti hostí. Marko Ličák.
má. A 25 pódium. Dobre. Striedanie brankárov na strane hosti. Bolibrucha vystriedal Tomáš Hladký. Čas 7.54, v tretej tretine, tretí zásad domáci, zaznamenáva s číslom 13 Marko Líčák. Asistencia s číslom 25 Lukáš Svitana. Aktuálny stav HBK Lajon Svidník. Máme tam Rudky 0. Vydanie brankárov v týme hostí. Do brank nastúpil Tomáš Hladký. Ruka, Paťko, tak. Ešte Paťko, výborný. Sala. Oblúčik na Mitru. Lenže Jan Čavajda bol pri loptičke skôr, teraz Lihan. Avšak zlá prihrávka. Oščipovský, pri ňom dvaja súperi, napriek tomu Oščipovský zadovkou ešte dokázal ani nestrieľať, ale posúvať loptičku pred bránku, ale Štefan už to nestihol, ale sami vidíte. Dvojminútový trest pre hociúcu 21 Braňa Borsika, no a následne 10 minútový osobný trest už si v dnešnom zápase tento hráč nezahrá. Tak, 2 minúty za držanie a 10-minútový osobný trest za nešportové správanie. Džupina, autor druhého kolu, gólu, Braňo Štefan. Hopkovič, znova Džupina. No a ďalšia presilová hra domáceho celku. Predchádzajúce dve dokázali a Levy využiť. 10 minút osobný trest za nešportové správanie. Rašman. Desiatá minúta tretej tretiny. Tridsaťpäť minút sme čakali na úvodný presný zásah. V dnešnom zápase ten prišiel v presilovke z hokeja Rašmana. Ľubo Vachna teraz na chvíľu na zemi, potom čo opustil bránkovisko. Zavacký. Líčák, autor tretieho gólu. Antal. Zavacký, koma. Tesne vedľa. Zavacký.
Filo a Koma. Príležitosť, hostí gol! Tak, Tomáš Rutkaj dokázal zdramatizovať vývoj. A hráme ďalej, ale až potom, ako arbitri rozdelia tresty na obidvoch stranách, znova pôjde na trestnú lavicu svidnícky bojovník Jankovok. Tak, horúce hlavy musia vychladnúť. Ďalší trest pre kapitána hosti Braňa Hlaváča. Čivo! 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 Čiv
Kapitán Svidnických Lievov Janko Vok dostal 5 minút plus do konca zápasu, takže dnes ho už na ihrisku neuvidíme, už odišiel do šatne, no a pokračujeme v hre 4 proti 3. Domáci vylúčený Jan Vok, trest hre 5 minút. Tak, verme, že sa dočkáme konca zápasu. Džupina. Zodpovedne, chlapci, zodpovedne. 3 minútky, šita maximálna. Filo a Hopkovič. Príležitosť Štefana! Nebol to gól. Ani toto nie. Dve žrtky po sebe v podaní Braňa Štefana. Tak, najlepší strelec a najproduktívnejší hráč Svidníka, zároveň pred malou chvíľou najväčším smoliarom na ihrisku. Aktuálne 10-bodový Braňo Štefan, 6 gólov a 4 asistencie. Ďalšie góly na svoje konto nepridal. Sami ste videli dve situácie. Najprv od hornej žrťky loptička sa odrazila tesne pred čiaru, no a potom zakončoval takým šikovným priamým tečom do letiacej loptičky akciu domácich Štefan, ale loptička trafila iba ľavú žrť bránky Tomáša Hladkého. Gól! Martin Džupina, tretia využitá presilová hra. Domáceho celku. 4-1. No a zaujímavosť. Brankár Ľubo Vachna popri fantastickému výkonu v dnešnom zápase pridal pred malou chvíľou aj zápis do gólových štatistík, pretože sa podieľal prihrávkou na presnom zásahu Martina Džupinu. A pozor, asistencia, brankár s číslom 1, Ľubomír. Aktuálny stav, HBK Lions Svidník. Svitana.
1. Barna. Koma. Vyložená príležitosť, samostatný nájazd Svitanu, ale ten bol faulovaný proti hráčom. Domáci brankár Vachna už zišiel z ihriska, na miesto neho Braňo Štefan. Hra prerušená, no a bude nasledovať ďalší trest. Takže ďalší trest na strane hosti. Možnosť hostí. Filo ale neúspel v osobnom súboji proti dvom Svidničanom. Okuliar ale prišiel, loptičku zobral mu ju. Antal ešte strela z otočky v podaní Mitru, hra je prerušená. Rašman. Už Hopkovič. Hopkovič, Rašman, Ošipovský zadovkom na Rašmana. Ešte jeden súboj pri mantineli, pri striedačke hostí. A toto sú skutočne už posledné sekundy. Tento zápas sa skončí výsledkom 4-1 aj po strele Martina Džupinu. Ten už tretí gól v tomto zápase nepridal, ale nemusí sa na nikoho srdiť. Respektíve nemusí sa sám na seba hnevať. Zápas Svidník Vrútky sa končí výsledkom 4-1. Dva góly zaznamenal Džupina, po jednom Rašman a Ličák. Za hosti korigoval Tomáš Rutka. Aj domáci skorovali trikrát z presiloviek. Videli sme zaujímavé a rušné stretnutie. Videli sme góly, videli sme množstvo osobných súbojov, aj šarvátky, aj potičky, ale ako sami vidíte, tak to má byť na konci každého jedného zápasu. Podanie rúk, no a my sa môžeme tešiť na
Ďalšie. Partom za vynikajúci výkon tohto stretnutí. Priame prenosy. V televízii TV7, konkrétne 7.11. Sviník privíta doma Pruské. No a v nedeľu 8.11. sa tešíme všetci na aktuálneho lídra hokejbalovej súťaže z Nitry. Takže dovtedy do 7.11. Dovidenia, do počutia. Ešte raz vás pozývame do GNC Projekt Arény o 2 týždne na odvetné dvojkolo s poprednými celkami Extraligy SK 98 Pruské a HBK Nitriansky Rytieri Nitra. Prajeme vám pokojný zvyšok nedele a o 2 týždne znovu. Dovidenia. Tak som ti aj napísal e-mail v tom duchu.